Takže séru ste, vítate späť našej hre Limbo, ktorú sme dokončili tu na pri tomto výťahu. Jop, už som dávno nehral Limbo, takže som už aj vlastne zabudol, čo tu máme. Asi máme toto potiahnuť, keď sa dobre pamätám. Takže spustíme dole výťah, my to chytíme, potiahneme a všetko je OK. Ale čo bude ďalej? Aha, aha, tu napojdeme. Či? Na čo je to tá páka tu? Potiahneme. Istota je gulomet. A nič. Áááá, spustilo sa nám lanku. Spustilo sa nám lanku. A tu vyskočiť asi nevieme. Ťažko. Tak Jimmy nebol atletík, ani není atletík, takže vyskočiť nevie. Čo budeme potrebovať je asi krabička, ktorú nájdeme, tuším na ľavej strane. Yeah. Fucking genius. Ešte sa pamätám na toto. Takže krabička na výťah, spustíme výťah. Pravím, spustíme výťah. A čakáme. Poď to potlačíš. Teraz treba potiahnuť toto. Aby sa na mne prevalcovala krabička na druhú stranu. Takto. Jop. A máme urobený náš menší puzzle. Aha, aha, už chápem. Asi budem musieť kus posunúť tu. Takto nejak. Ha! I'm a genius. They call me Tarzan. Volajú ma Tarzan, pretože... často ma vidia na lane. Kámo to, kde idem? Poďme, rozhodaj sa. Skočíš dozadu. Ty koko. Tak to je iný level. A čo teraz? My god. Ups, to som asi mal na obed vejsť. Mám taký pocit, že to som dostal. Mám dobrý pocit. Odsekalo mi to hlavu. Ja jen na toto som mal ísť. Či? Aha. Fuck. Už viem ako. Najprv to treba otvoriť. Počkáme si kus. Teraz toto rýchlo. Prebehneme tu. Skýjaš, Jimmy. Toto poď. Teraz alebo nikdy! Tak teraz. Takže sme to dali úplne v pohode. Ešte raz to rozjebalo tam krabičku. Také mohli to letia, neviem, či smrdí Jimmy, ale... čo tam prebehlo? Hello? Hello? Tak tu asi nesme vítani. Tak ideme hore. Ideme hore! Tu sa bojím ísť hore, lebo to... ako môžete vidieť už, že to... nenajnovšie, one. Tam bude niečo s týmto treba robiť, podľa mňa. Tam s tým oným, neviem čo to je. Chytíme. Však ja nesom tu. A nepočuješ? Ja som iba voda. Mŕtvola. Motherfucker. Nepustím ťa. Aha. Odjebal som ti nohu.
Tak to asi mal byť nejaký menší puzzle, čo som vyriešil hneď na prvú šupu. A už je toto. Aha, nič. Som myslel, že veľký gombík tam je, ale ne, no. Tak a tu už nám nejaká vodná para, lebo voda nám tu uniká, ale čo sa dá robiť? Musíme... Wow, motherfucker, jak som sa zľakol. Tak to asi nestiame. Aha, krabičku budeme musieť... Nechápem. Ale tak teraz to vyriešime. Tak prečo ne? Takže čo tu máme? Čo je toto? S tým bude treba niečo urobiť, ale čo to ešte? Nikto nevie. Tu nám máme ďalšie. A s týmto asi... čo som spravil? Koleso, koleso. Neviem absolútne, čo robím tu s tým kolesom, ale tak v pohode. Tak pôjdeme naspäť. Tužím, pozrieme sa na tie krabičky, čo s nimi. Poď, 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 Jimmy, dávaj, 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 jak... Jak na vojne! Tak čo s touto krabičkou? Á, ono to môžem posunúť. Čo s touto? To je príliš ťažké, s tým asi nič. Tak s tou asi nič. Ešte tu nás sme na pravej strane neboli. Á, tu nám máme nejakú páku. Jaké veľké koliesko. Páčia sa ti veľké kolieska, čo? Don't you dare. Tak. Aha, ono nám to asi spadlo tu na koleso. Ak to dobre myslím, no nie. Dole asi nie. Tak to bude niekde tu na niečo s tým, len čo? Strange, teraz buď múdry. Rozmýšľame. Takže ja skočím na toto. Otvoria sa nám dvere. No, to asi nestiam tam preskočiť, čo? To nestiam. Toto sa nedá posunúť, takže jediné, čo by sme mohli spraviť je... Že neviem. Stať na tejto strane nič. A hen túto krabičku sa nedá posunúť. Takže... Jedine hore bude niečo, alebo... Alebo na tej ľavej strane. Ale tak na čo je toto? Má to vôbec robiť nie? Aha, ja som zabudol, musím ísť ďalej. Ohohoho, mi došlo. Mi došlo až po niekoľkých sekundách, že to koleso musíme preniesť tak, aby nám nespadlo dole. Tada. Tada. Aha. Tak to som nadomyslel. Dáme celkom tu. Toto posunieme celkom tak. Spustíme si. Poď, poď, poď. Tu sa mohol preskočiť, ale čo nestíneme? Tak to asi fakt nestínem. Budem to musieť asi tlačiť až tam celkom na konci skúsiť preskočiť.
je to veľmi dobrá hra na logiku, fakt, lebo... Tak ono to nestíham preskočiť. Aha, jedine takto by som to mal skúsiť. Rýchlo prídem, preskočím. Poď. Aha. Prišiel som na to, jak oči. Poď. Fuck yeah. Takže nám spadlo koleso. Také koleso. Dole. Čo nám pomôže otvoriť? Aspoň dúfam, že pomôže niečo otvoriť. La. Aha. Škápem. A my už musíme být připraveni už hneď na to. Oh, skoro mi to přicítlo ruku. Jaže, já to mám posunout celou kabičku dole. Jop. Takže som to vyriešil. Vyriešil, chápeš to? Ale kde skáčeš ty? Jebnutý si už fakt. No poď, posuneme rýchlo. I'm a pirate, bitch. Skoč. Hača! Pozrite na tú pózu, čo som úplne dal. To. Čekaj, tam pôjdem s krabičkou. Radšej tam idem s krabičkou. Tu krabičku nazvem. Oliverom. Jimmy a Oliver. Krabička, budem ťa musieť opustiť. I'm so sorry. Mal som to vôbec tam? Budem asi potrebovať aj tú druhú krabičku. Takže dáme ju aj... Dáme vlastne aj... Feel the power! Teraz si neviem. Poď teraz, stíhaš! Stíhaš! What the fuck? Si robíte srandu, čo? Shit ever. Best way to die, bitch. Úplne najlepší. Najlepší onen ako zomreť. Najlepšia póza proste, najlepšie, všetko najlepšie. Všetko najlepšie. A najdruhýkrát ti to už nevyjde. Ostal zaseknutý. It's too heavy, God. Why? Poď dole. Oh, whoa. Hold the fuck on. To som ešte nebol pri... Aha, ono som to už dopredu vedel, že budem musieť doniesť aj krabičku. Aj tú druhú. Neviem prečo, ale mal som taký pocit. La, I'm a genius. Zapnem... Ne, poď naspäť. Aha, to som asi dojebal.
Pozerám to na mě, vidět, to musím rozhojdat. Dva. Tři. Pojď. Oh. Oh, chyt se, Jimmy! Bume! Almost got it! Almost! Fuck. Skoro jsem to mal. Ale... čo se dá robiť? Čekaj, skočím z této strany. Raz. A dva. A tři. A jste si mysleli, že na tři skočím, ale ne, lebo já jsem skočil na čtyřku. Rychlo, rychlo. Pojď ještě naspäť. Oh my... Oh my god. Ne. Prečo, Jimmy? Prečo? Drbnutý si. A raz, dva a tři a čtyři. Jste si mysleli, že má čtyři, ne, ale teraz jdeme na pět. A pět a skok dozadu, zapnutě, počkaně, dokým nám to vyjde a skok. Kámo, tak nemůžeš být tak jednotý, že na to skočíš. Oh my god. Prečo mi to robíš, Jimmy? Prečo? To si budem muset z této strany. Raz. Dva. Tři. A... čtyři. Pojď, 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 zapni se. To si nestihám doskočit. Yes! Fuck yeah! Raz. A dva. Pojďme, pojďme, Jimmy, ty to dáš. Ty to dáš. Všetky oči na tebe, Jimmy! Fuck yeah, čo teraz? Aha. O, vždy jsem to chcel spravit. Aj, aj. Aj, aj. Oh, fuck. Oh, wow, wow. Čo teda? Aha. To ide otvoriť. Bo nič iné ma nenapadá. To asi spadne na mňa, čo? Oh my god. Poď, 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 Jimmy. So intense as fuck. Skoro jsem spadl, oh my god. Kade, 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 kade. Aaaa, ideme do tmy. Ale čo tu? Aha. Tak jsem věděl, ne? Tak asi končíme tu, na. Tak doufám, že se vám toto video páčilo. A vidíme se v další sérii. Kámo, v epizodě. Tak, sir.